dami, vážení páni. Dnes na pôde nášho mesta Liptovský Hrádok vítame vzácnych hostí. Pán plukovník James Irving. Americký astronaut a pán Vic Jacobson. Anglický evangelista. Liptovský Hrádok je pre nich miestom, ktoré navštevujú v zápätí hneď po Prahe a Bratislave. V našej blízkej obci Vavrišov žijú naši spolupčania Bratskej jednoty baptistickej. Rovnakého vierovyznania sú aj naši dnešní hostia. We are happy to be with you. Sme veľmi šťastní, že môžeme byť tu s vami. Thank you for the warm greeting that you've extended to us. Ďakujem vám za to milé privítanie, ktoré ste nám prejavili. I bring you greetings from the United States. Prinášam vám pozdravy zo Spojených štátov. Message of God's love from the moon. Prinášam vám aj pozdrav Božej lásky z mesiaca. I'm glad that Milan Doriak had the dream of an astronaut coming to your beautiful little valley in the mountains of Czechoslovakia. Som rád, že Milan Doriak mal toto nádherný sen, aby americký astronaut prišiel do krásneho údolia pod Tatrami. I would like to present a photograph to my dear brother. Rád by som môjmu milému bratovi daroval túto fotografiu. This picture was taken in a beautiful little valley in the high mountains of the moon. Tento obraz ten snímok bol urobený pod vysokými horami na mesiaci. But I don't think it's as beautiful as your valley. Ale nemyslím si, že je až tak pekný ako vaše údolie tu. And so I'm going to inscribe this to my dear brother. Tak chcem toto dať môjmu bratovi s nápisom. And I also inscribe on here that the heavens declare the glory of God. A chcem tam dať aj jedno slovo z Biblie, že nebesia zvestujú slávu Božiu. James Irving vyštudoval námorné a letecké inžinierstvo a pracoval ako testovací pilot. Rád dosahoval rekordy vo výškach i v rýchlostiach. Rodina ho podporovala. Fascinoval ho let prvého kozmonauta Júria Gagarina na obežnej dráhe okolo Zeme. V apríli 1966 ho prijali do amerického strediska kozmonautov pre pripravovanú misiu Apollo 15. Dlhodobo ho zaškolovali pre obsluhu prístrojovej techniky vo veliteľskom module, čo je hlavná časť kozmickej lode, kde sú umiestnené riadiace systémy, zásoby a kde sa kozmonauti zdržujú počas letu na obežnej dráhe okolo mesiaca. Mali naplánované, že na mesiaci, ktorý je vzdialený 380 000 km, pristanú na presnom mieste. Zem sa točí okolo svojej osy raz za 24 hodín a oni musia nabrať rýchlosť 40 000 km za hodinu, aby unikli zemskej príťažlivosti. Dá sa vypočítať ich dráha tak, aby pristáli na určenom mieste na mesiaci? Dá, pretože planéty a hviezdy sa pohybujú s dokonalou presnosťou. Expedícia Apollo 15 odštartovala z mysu Canaveral 26. júla 1971, aby na mesiaci pristála o 4 dní neskoršie. Jeho posádku tvorili astronauti David Scott, Alfred Warden a James Irving.
Čas letu na mesiac bol fascinujúci pohľad na nádhernú modrú planétu Zem. Bola zahalená pásmi bielých oblakov. Žiadne mestá, svetlá, ako keby ľudia na Zemi vôbec nejestvovali. Keď mesačný modul pristál na mesiaci, zostal stáť naklonený na jednu stranu na okraji malého krátera. Na druhý deň im z Houstonu hlásili, že ich modul stratil po pristátí za prvý deň 12 litrov vody. To bolo primnoho. Voda stekala do najnižšieho kúta kozmickej lode. Bolo veľké šťastie, že v tomto kúte neboli žiadne elektrické spoje. Ak by bol mesačný modul naklonený na opačnú stranu, voda by zaplavila množstvo elektrických zariadení. Elektrické skraty by prerušili rádiové spojenie a im znemožnili návrat na Zem. Opravili teda tesnenie, ktoré prepúšťalo vodu. Ich najdôležitejším poslaním bolo nazbierať vzorky horní z hornatej časti mesiaca. Viackrát pri chôdzi spadli, keď vstúpili na neviditeľné kamene skryté v hrubej vrstve mesačného prachu. Ako prvý na mesiaci vyskúšali štvorkolesový elektromobil. Na ňom najazdili takmer 30 kilometrov. Mesiac ich očaril. Ale je iný ako naša Zem. Nie je na ňom života. Uvedomili si, že otlačky ich nôh zostanú v mesačnom prachu nekonečne dlho. Pri príprave i odchode zo Zeme vedeli, že idú na neistú, neprebádanú cestu. Boli pripravení aj na smrť. Ak ste však pripravení zomrieť, tak ste vlastne pripravení žiť. Z mesiaca odštartovali 2. augusta a pristáli na Zemi 7. augusta 1971 s odchýlkou 8 km od stredu dopadovej oblasti v blízkosti Honolulu. Vrátili sa na Zem s novou schopnosťou oceniť veci, ktoré predtým považovali za samozrejmé. Život Irvina dostal nový zmysel. Hovoria mu misionár z mesiaca a ako misionár prišiel aj pod Končiare Vysokých Tatier do Liptovského hrádku, aby sa podelil so svojimi zážitkami z expedície Apollo 15. Ďakujem za srdečné prijatie.